Sledujete seriál Vysielanie, ktorý je venovaný príchodu Slovákov do Starej Pazovy, teda na týchto priestoroch už 2,5 storočia. A ako to bolo v tom roku 1770, ale aj skôr, tiež aj potom, skúma aj Jan Horvát, kronikár zo Starej Pazovy, ktorý nám práve dnes prezradí časť toho tých svojich poznatkov, do ktorých prišiel skúmajúc dejiny Starej Pazovy. Teda venujeme sa tomu príchodu a prvým rodinám, ktoré prišli do Starej Pazovy. Povedzte nám, koľko sa zaoberáte históriou, skúmaním histórie Starej Pazovy vlastne? Podľa vás, teda je ten rok 1770 ako dátum, keď prišlo najviac rodín do Starej Pazovy a odkiaľ, alebo? Skôr, môže sa povedať skôr, dobre, nie, to je, že 1770. rok je oficiálny rok dosťahovania do Pazovy, ale je to mnoho náznakov aj zápisov, dobre, nie sú v našich prameňach, ale je to v nemeckých prameňach. Príklad u Hornianského jednej knihy, ktorá je štampaná Evanjelici v Uhorsku, spomína, že Pazova 1766-7 rok, že už tu bolo Slovákov. Aj spomína, že majú svojho učiteľa aj svojho farára Štefana Líziho. To bolo znači asi 3-4 roky. Ale je to, keď sa hľadí a čítajú niektoré zápisy dejinára Slavka Gavriloviča, je to, že bolo tu asi od 1742 roku zjavovali sa, ale to boli všetko ojedinené prípady. Ako boli príklad Srbi, tak Slováci, nie, takže tu Srieme bolo miešano všetko po trochy. Takže, dobro, no ale môžem povedať, že od 1765. je to tu toka Slovákov. Aj naši, keď v 1770. dostali povolenie od Františka II. Už vedeli, vlastne oni, ako zo zápisov, keď sa číta, presne vedeli, kde. To, čo píšu starší autori, príklad Urbanovci, že im boli ponúknuté 3 pustačiny, to im boli ponúknuté, ale oni presne vedeli, že prídu do Pazova. Lebo Pazova už vtedy bola čiastočne nasahovaná, to boli Srbi, ktorí žili po príklad na území Pazovského Kotaru smerom Banovic. Bili išli aj na vyššej polohy Pazovského Kotaru. Takže, a tuto od 1765. Mausuja spomínam a bači Jano Lakatošov, škoda, že zomrel človek, vraj, boli tu vraj vyrozprávanci ja, že boli tuto Lakatošovci, Šarkeziovci, aj bolo do 25 rodín, ktorí boli dneska, keď ideme smerom do Sasu, na kraj ulice Veľkého Prkosova, poviem tak ľudovo. Tu tie ako kanály mali, tu oni žili, tu tie 25 rodín žili. Nemiešali sa ani s druhýma, sprvu to bolo tak, lebo boli dve konfesie, nevedeli prakticky nič jeden o druhom, aj za to sa aj usadzovali inakšie. Pustačina Karlovská tedy už bola Karlovčanom a Pazovská nebola ešte ničia, ona bola len do zákupu do Arendze, ako čo sa dneska poviem, vydávaná. A tí Slováci, čo boli tu, vlastne boli pastieri, ale kráviari, ako by povedal, karlovských gazdov. Skúmajúc dejiny Starej Pazovy, na čo ste sa najviac zameriavali? Ste skúmali tie historické, politické udalosti, alebo vás zaujímali práve obyčajní ľudia v tom zmysle, že ktoré to boli rodiny, ktoré prišli prvé do Pazovy a odkiaľ prichádzali? Nie, politika, ako politické udalosti, to nagrobia druhí historici, ktorí veľa majú viacej prameňov. Ja som sa ustriedil na rodine. Znači, ako sa materiálne, duchovne, ako mám povedať, potom, keľko ich bolo, ako sa rozvíjali a ako prežívali tuto, aj na čom boli. Väčšinou to boli, môžeme povedať, z prvých 150 rokov boli výlučne len sedliaci. Aj bolo tu niektorí, ktorí mali statku. Bolo tu aj statku, dokým bolo pastierok. Lebo
prvih 10, 30 rok, možda pa do čistitelja, ajde da počnem, čistitelja su 70. rok, do 80. rok, pa zove se obradilo Možbić, Njeska iši Hosenči, Jutarčo, Pazovski, Hotar, ma Možbić do 20 jutara, a to drugo boli pasing. Takže tu bolo aj veľa pastierov rôznych, ktorí mali. Príklad, aj tu sa na základe toho pastieri, na kraj Veľkého Prkosova bola voľakedy bara, voľakedy, alebo bola tam z tej strane Indijského druma, čo vravíme. Tam, kde je kanál, alebo spoza kanála? Spoza kanála, tam bolo, tam bola bara, a tam boli aj tam boli navodno i to, čo som spomínal, Lakatoša, že tu žili. Znači, oni boli pri vodi. Pri vodi boli, a na západnej časti Pazovského Hotara už bývali tu boli. Zato, že tu nedaleko bola, tu je hranica Jarkovskej pustare, ktorú arendovali, zapravo vlastnili Karlovčania. Ale oni arendovali aj Pazovskú pustačinu. A počom boli pasieri, toto Merkoven, takže oni sa tu aj vžili. A počom by bolo dosť povoľakých, že bolo viac do 25 rodín. Teraz aj potom si oni istotne, že si na voľaký spôsob zabezpečili aj učiteľa, ktorý mu obavoval aj je to druhý. Ale čo môžeme vidieť, že stajme zemi obrábali, boli pastieri aj to, čo som hovoril. A len v 1770 roku, keď prišli, potom to už počalo sa baviť poľnohospodárstvom, pozemky sa delili. Ale vtedy bol dvopoľný systém obrade po vode. Takže jednu čiastku dostávali na severnej časti Hotára smerom Indii a druhú smerom Vojky. A to bolo skrze toho, že ak by padal ľad náhodou, ak zbije na jednom mieste, nezbije na druhom. Takže to bolo, že by sa ako povedal, izbeglo, že by ľudia neostávali hladom. Teda rozmýšľalo sa, dbalo sa aj o tom. Keď už dosahovali, ako menačo, naši sem prichádzali, jest to zápisy, verím, že jest to to, lebo čiastočne sa nespomína jednej knihy nasťahovania do Vojvodine vôbec, ako bolo. Baron Kotman, on mal presne rozrobenú taktiku mesto, zakladania mesta. V tom je, sa spomína aj Pazov. Pazov sa spomína, že na kríž bude. Aj presne sa vedelo, keď bolo už, že tu budú žiť Slováci i Srbi. Presne je rozdelenie aj Hotár. Hotár Srbom je nahaný východná časť, vyššia poloha, a Slovákom je dodelená západná časť. Tak sa tak, potom keď prišlo do dosťahovania, potom sa tak aj zemi delili. Preto aj vravím na severnej, aj na južnej časti. Ale sprvu sa nemiešali, prvých 20-30 rokov. Posle toho sa stratilo, keď čo vravím, videli jedni, aký sa druhý, takže to potom slične ako čo je dnes. Teda môžeme badať už tých prvých rokov, totiž po povedzme si 30 rokoch od príchodu väčšej časti rodiny do Starej Pazovy, že začína to spolunažívanie. Počalo spolu, prvých 30 rokov nemôžem povedať, že bolo, ale posle to počalo spolunažívanie, lebo čo? Naši už keď prišli na Pazova, ako Pazova na tomto meste, kde je, nebola. Tak sa rozumieme. Tu len, keď to, čo som vrajú, Baron Kotman, keď nakreslil, kde má byť, tu prišli Slováci sa, prví nasťahovaní, ale bolo okolo 20-30 rodín ich po starom sele časti Hotára smerom Surduku a Belegišu, tu Srbi boli. Dobre, oni pre tureckú, ako mám povedať, hrozbu, oni boli rozptýlení, rozšírení po Hotáre, nechceli sa, len neskôr, po 10 rokov, potom oni počnú, ale už im tedy bolo okolo srbského kostola nahaná časť. Znači, vyššia časť Hotáru im bola za nich rezervovaná. A preto, ak sa zemepisne z toho času pozrie, máme kanál, ktorý ide od okruhlej bare, od Cintorína,
smerom vojky, to je ten tzv. Malý Begej. To bola voľaka aj prvých tuťa prejdi na Selenskom šoráku, alebo dneska ako sa volá ulica. To bola etnická hranica pomedzi Slovákov a Srbom. Srbi boli na východ, Slováci boli na západ. Keď ste povedali, že sa zaoberali pastierstvom a neskôr začínajú aj roľníctvom, čo pásli najviac? Kravy, ovce? Najviac tu bolo oviec. Sprvu bolo oviec a kravy sa koristili, využívali tedy aj veľa mesto koní. Takže neboli len kravy, boli to aj čažní dobytok, ktorí mali aj koní. Ale dve trečiny ešte, keď naši keď prišli, môže povedať, že boli krávy, znači rožný dobytok, a jedna trečina boli konie boli. A čo pestovali najviac? Pestovali najviac naši keď prišli, už tedy. Bola kukurica, pšenica, poli. Ale doma v záhradách, čo je zaujímavé, už vedeli o krumpľach. Aj krumple už tedy pestovali veľa. Srbi trocha nechceli to, aj sa našich zafrkávali, to bolo, ale bolo to tak trocha zafrkávania, len rozprávania, že Slováci jedia krumple, že oni nechceli. Dobre, oni mali druhé. Dobre, to je teraz nacionálna kuchyňa bola inakšia, aj tak to išlo. A keď hovoríme o rodinách, vy ste skúmali genealógiu, teda rodín, máte aj rodoslov tie rodiny, ktoré boli prvé, máme tie priezviská, aj teraz nachádzame v Pazove. Prvých obdobia dosťahovania 1770 roku do 1830 roku v Pazove sa zjavilo 605 priezoviskov slovenských. Bolo, v 19. storočí môže povedať, že ešte prišlo 50 rodín, tak hruba. Znači to bolo okolo 650 rodín v 18. a 19. storočí. Dnes je to menej od polovice od tých rodín. Niektoré sa, eno 20 rodín sa možne, tie, čo sa dosťahovali, sa aj vrátili. A týchto druhých viacej nie. Každý, kto dostal túto zem, aj keď oráčení, viac sa nechce vrátiť. Mali čo robiť, takže aj ostali. Odkiaľ prišli tie prvé rodiny? Prvé rodiny prišli zo Selenči. Tie prvé rodiny, príklad, ja som tu mám rodokmeni Hadrikovcu, to som si zbadal, že oni vlastne prišli zo Sriemských Karloviec, boli viničiari, ako my to, vincilieri, ako my to povieme. To aj tých prvých 25 rodín, čo boli, to boli Juhasi, aj pastieri, takí. Znači, ale len títo 1770, keď prišli, zo Selenči, to môžeme povedať, zo Selenči, ale prišla nie len zo Selenči, prišla aj z Petrovca pár rodín, aj z Kisáča, prišlo pár rodín, z Poludolena prišli, ten prvý rok, znači to, ten oficiálne nasťahovanie, 1770, to boli znači Selenčania, Petrovčania aj Kisáčania. A idúci rok, to už bolo, keď bola Pazva založená, do odpliky tuďe, Slovenský dom dočiaľ bolo. Potom prišli Kiškerešani, pod sličnými podmienkami ako aj Selenčania. Isto ich tam, že tam nebol biskup, ktorý im zodvihol obťaženie, dávania, ale tam bol grof, ktorý im zodvihol daňové obťaženia, lebo v 1770. z jary bol obnovený urbár. Keď videli, keľko im začalo, oni sa potom odlúčili, že pôjdu ďalej. No aj to idúcího roku, potom jarný mesiac, apríle mesiaci prichádzajú 26, povedaký 26, ale ja myslím, že bolo tu do 40 rodín, do Pazova prišli. Znači, ale z Kiškerešani prišli aj z Bekešavy, dve, tri rodiny, aj istom, z rôznych druhých mestov, hlbine Maďarska, dnešného, čo prišli. A potom ten proces trval ešte 4-5 rokov stále, ale už nebol ako prvý, ako 1770 a 1770, už bol menší. Ale bol permanentný do 1830 roku stále, bolo dochádzania i odchádzania, ale
Pošle 2-3 roke, ke videli, ako je tu poda, je tu. E, potom sa už malo kto vracio, lebo bolo všetko lepšie a lepšie podmienky pre bavenia poľného hospodárstva. Počom prijali hraničiarske záväzky. Vyseli, nebolo tu remeselníkov. No, ale tedy mali každá rodina mala si enio takého priučeního remeselníka, ktorý vedel robiť aj druhé práce, remeselnícke. Takže nebola potreba za remeselnícima. Remeselníci do Pazova počínajú dochádzať potom, keď Pazova postala sedisko kompánii v 1820 roku. Keď sa formírala 10. kompánia Petrova Radinská, a to bola stará Pazova, zišla nová Pazova aj Vojka. A potom stane Pazova, tedy Pazova dostáva, potom počína sa ekonomicky ešte rýchlejšie rozvíjať. A hľadíme to z dneškajšieho stanoviska, tu sa zjavujú potom prví remeselníci, prví jarmoke, znači dochádzajú aj tak. Kedy sa štvrtok stal trhovým dňom? Viete možno? Štvrtok sa stal v 1895 roku trhovým dňom, to sa vie. Presne donesené rozhodnutie, je to zapísané, myslím, že som majú voľaké kalendáre, ak nie to kalendáre, ja viem, baš som to našiel. 1895 roku. Skúmajúc dejiny starej Pazovy, čo vám bolo alebo je také najzaujímavé, nejaký údaj alebo niečo, čo vás zvlášť potešilo, alebo že ste to o tom ani netušili? Aj je to najviac zaujímalo, ako sa to rozvíjalo mesto. To aj Hurban má v svojich zápisách, pokúsil sa, ale myslím, že neurobil baš celkom správne. Napríklad, ako Pazova sa rozvíjala na sťahovaní, ako som spomenul na počiatku, Selenský šor, potom Dlhý šor. Dlhý šor, neviem, dobre, ľudia málo vedia, že príklad tu, kde bola kedy kuľahvých bov, čo vravíme, tu toká ešte trocha napredu, kde sa, tu je, to je hranica Pazovského chotáru a Jarkovskej chotáru. Dovolíte, aby som povedala pre tých mladších, ktorí možno ani nevedia, že čo je, ktorý je to Dlhý šor a kde bol kuľhavý obchod. Teda ulica Cyrila a Metoda smerujúca k železničnej stanici alebo do Golubiniec. Práve tak, no to je to. Dnes to nikto viac ani nedáva pasku o tom, ale voľakedy to bolo veľmi dôležité. Nesmiem si prekročiť včera ani jeden krok z ostatkom nebo z voľačím púštarnú hranicu. Ak si potom už bolo začo, prečo, vypitovanie. Teda potrať, môžeme tak povedať, že to bolo tá časť, alebo ešte skôr? Nie potrať, aj my tu, kde sme teraz, aj ty, tu je tento kanál, čo ide, to je hranica, to je presná hranica. Teda v poliach ešte? V poliach, ešte sme... Hranica pomedzi? Hranica pomedzi Pazovského chotáru a Jarkovského chotáru. Príklad, bolo potom zaujímavé 19. storočie, príklad z dneskajšieho storočia, keď hľadíme, nevieme veľa čoho, ale voľakedy bolo veľmi veľká neistota cestovania z jedného mesta do druhého. To je takto zaujímavejšia časť. Za to je vlastne z jednej strany sa spomína, že Pazova, lebo pomedzi príklad Golubince aj Bánovce postojali. A pomedzi Golubinec a Bánoviec nebolo nič. To bolo dlhý čas, 16. a 17. storočí, je to do zápisov, aj 18. ešte, bolo mnoho zbojníkov, ktorí tu im bolo dobre, za to, že ich tu nikto nedíral. A boli blízo cisárskej ceste, starý cisársky drum, čo vravíme. Tam išli, putovalo sa, to bol hlavná, čo vraja, pomedzi Belehradu aj Nový Osádu, Petrova Radinu, Karloviec. Aj oni sa tu toka boli, zato je aj Pazova potom podejšie nasťahovaná tu. Len čo,
Nije hteli da pozove sa pokušili sa vjaz raz Slavko Gavrilović svoj zapis da spomina, že bolo je čisite njesto 65-o, 67-o, 69-o, a i 70-om drugak što naši prišli, mart mesijati, prišlo 20 dana rođena Srbov. Ali ke vidjeli ako je tu, zozbirali se, odišli na Frušku goru, a nije hteli ostati. Tak to sú tie všetko zaujímavosti, do ktorých ste vy prišli, skúmate pazovské dejiny a naďalej? Zdá sa mi, že keľko god chce človek, že na veky ešte, keď číta, nájdeš stále ešte novú a novú a novú. A idem to konca kraja. Čo vás vlastne podnietilo, aby ste skúmali dejiny Pazovi? Či možno to, že patríte k slovenskému národu a ako to vôbec vplývalo na vás, na váš život? Od malička, keď som bol, viem, že napríklad, potom som je odriasol u Malkov. Malkovci spomínajú, že ako prišli do Pazova voľakedy. Oni vraj prišli, je to porekadlo, tu každej rodine bolo drevne, žiaľ, že sa to pozabudlo. Príklad u Malkov bolo, že oni, keď sa pohli do Pazova, vraj zo Slovenska, išli zo Stolicu. A teraz Stolica, to sa župi vlastne na Slovensku. Malkovci zočoveća hajú svoj pôvod. Evo, že sa stretli s Krupinskovci, ktorí išli z Krupinja i že dojena prišli do Pazova. Ale nie prišli do Pazova, vlastne prišli do Selenči. To je jeden príklad. A u Horvátovcov je bola povesť, že naši prišli sen, aj boli rok, dva, aj potom ten František, to je môj direktný predák, keď sa oženil, že odišiel ďalej. A že sa, ale nakon rok, dva sa vráti, vlastne nebol to František, keľko sa ja cez skúmania sa dáviť. To bol jeho otec, isto František sa volal, ktorý prišiel, a co mu nepáčilo, počom on bol katolík. A František sa oženil z evanjeličku, tak potom sa syna odriekol a sa vrátil naspäť. On sa do Selenči vrátil a František zostal tu tak. To je ten. Potom je, dobre, je to taký ešte dosť. Koľko vlastne bolo práve inšpiratívne to, že ste chceli vedieť, odkiaľ Slováci na týchto priestoroch a preto ste začali robiť? Áno. V Lani som príklad prišiel do zaujímavého zaključka, ako by povedal. Robil som rodokmen Zeleníkov. Robil som tento rodokmen, čo som robil, vidím, Leníkovci, keď prišli ním to Leníkovcov, potom najde toho, čo je zapísané ako Leník, Paľo Leník, idem naspäť. Najdem istého takého z toho oženiety, čo bol, Pauli, Paulík sa vyvolal. A prečo Paulík teraz? Potom celkom náhodou som našiel kysáčku pamätnicu. Aj tam je to súpis všetkých občanov Kisáč. Aj nájdem tam, že 1796 nebo 7. Pauli Leník, zátvorky Leník, že odišiel do Starej Pazove. Potom keď som sa vrátil naspäť, potom som videl, že oni vlastne prišli z Maďarska do Kisáču. A do Maďarska prišiel z Abelovej, znači Abelova, maďarsko mesto, potom Kisáč, aj Stará Pazva. Takže som zistil presný pôvod, kde Leníkovci prišli do Pazva. Teda, Pazovčania, môžeme povedať, že cez dejiny prichádzalo sa z niekoľkých teda častí. Na viackrát. A mali sme ešte nejaké novšie prisťahovanie do Pazovy, keď Boľovčania sem prichádzali. Ste aj to skúmali? Nie. Prvo naši odchádzali v 1830-40 do Boľoviec. Odchádzali, lebo tam bola lacnejšia pôda, mohlo sa dostať ešte, tedy sa delilo. Aj naši odchádzali tam, viem, že je to Gengiliackovci, Podlavickovci. Aj Malkovci odišli, lebo oni neskôrši odišli, príklad tá. A potom, a Boľovčania do Pazova sa počali vrácať posle 45. roku. Dočiaľ len odchádzali. Menej viac odchádzali Pazovčania, ktorí boli bezemkári.
keri Njemački, nas tam bolo v Boljevcah, bolo veľa viac práci mohli, aj bolo bliže Beljahrad, mohli si nájsť prácu. Drogo, tak zato aj chodili do Boljevcah. A potom ženjenim, vydavanjem, posle 45. počali sa miješati Slováci. Prvo nije bilo to miješanje ako dnes, medzinacionalno miješanje, čo sa hľadi, tedy nije bilo. Tedy ešte Slováci zo Slováci, bolo ja, bolo dobro. Ak poviem na čo, prvo miješanje bolo v 1820. roku, už boli Srb, Slovák, sa ženili, vydavali. Niešto to sa znamenalo, ale dobro, to nie tak. Aj počali sa, aj odtedy sa Boľovčania pomaly vracali do Pazov. Teda zaujímavé sú dejiny Starej Pazovy a práve keď ste sa dotkli už týchto aj zmiešaných manželstiev, rodiny, ktoré vznikali, už mali aj asi iný pohľad na svet, inú kultúru alebo pestovali obe kultúry. Povedzte mi, a ako vy vlastne sa pozeráte na spoločný život na týchto priestoroch? Voľa kedy to bolo, to je zaujímavé, voľa kedy to bolo, príklad k naške prišli. Sprvu sa nevedeli, kto sa, čo sa pazal, zato aj tým barom Kotman, stajme to, čo som spomenul, on určil, že tam budú Srbi, tu budú Slováci. To bolo presne určená hranica. I potom, posle 20-30 rokov, keď to prešlo už, príklad máme, je zaujímavý údaj, mal Nemec, voľajte Selenskom šore, neviem presne, kde kafanie. A to bola chyža, ktorá bola pokrytá trstinu. I aj chodili tu ľudia, pili, aj Srbi, aj Slováci, ale čo mne zaplatili, on dal aj na bork, čo mi vraj. Takže potom dvoja Srbi, aj dvoja Slováci mu zapalili chyžu, že mu nechceli. To príklad, to je, to som takto smiešný, bolo trochu, keď som to čítal, údaj. Že, ale už sa tedy, už tedy spolupracovali. Teda aj do takých údajov. Ozaj, mohli by sme sa dosť rozprávať na túto tému v rámci seriálu, ktorý je venovaný veľkému jubileu príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Začiaľ toľko s vami, z vašej strany, ale verím, že bude ešte príležitosť a treba, aby sme nechali nasledovným generáciám tie všetky zaujímavosti a vlastne informácie, do ktorých ste vy prišli. Niečo možno bude aj v písanej podobe, niečo píšem, nechávate? Píšem, ja teraz len neviem, či istotne nedostane peniaze, to ostane v rukopise o rodinných zádrugách. Práve o tomto, čo som rozprával, o rodinách píšem. Obrobil som prvých 50 rodín, príklad za obdobie od dosťahovania, znači 1770 do dnešných dní. Tu som zahrnul, keľký prišli, kedy prišli, keľko zemi dostali, kedy sa delili, ako sa delili, či sa mohli deliť, ak mali deti, aký bol boj za mužské deti, ak nemali mužské deti, to bola katastrofa. To sa vidie aj v kalendáre, dneska sa môže v Pazovskom dočítať na tom. Je to do dnešných dní. Aj potom je to. A je to, čo je zaujímavé, aj dnes po Pazove máme ešte pár rodín, ktoré sa nachádzajú na tých pôvodných lokáciách, čo dostali. Príklad. Máme Havranovcov, ako máme od Selenskej ulice. Havranovci dvoji. Dobroňovskovci, Machovci. Potom tuto z tejto strane Vareňovcov, Haškovcov, Krupinskovcov, šťastí. To sa všetko ešte na tých pôvodných prvých lokáciách, čo dostali pri príchode do Pazova. A keď povieme Selenský šor, nech ešte aj to vysvetlíme, že ide o ulicu Vuka Karadžiča teraz. Alebo je to vlastne ešte Svetosavská? Selenský šor je len do srbského kostola. A sem od srbského kostola do centra, to je Selenský šor. Teda Selenský šor, alebo teraz Svetosavská? Svetosavská. Srbský kraj je od srbského kostola smerom Bánovi. Tam, kde žili prvé srbské rodiny a potom Selenský šor. Aj to neviem, či aj vedia. Srbi, príklad, žijú len na severnej strane. Prvo bolo srbský kraj, počal ono zo severnej náči. Slnko ich najky sviečilo, ako prišlo. A potom neskôr, že sa počali aj na druhej strane ulici nasťahovať. Jedna z prvých rodín boli Azlenovci, ktorí sa doselili, dosťahovali na srbský kraj. To je takto zaujímavosť, ktorú som ja našiel, teraz neviem, čo Srbi myslia, ale dobro o tom povedal.
Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Teda dejiny, ktoré sa učíme v škole a dejiny, ktoré skúmajú kronikári, ktorí sa venujú zvlášť teda obyčajnému ľudu a tomu, ako sa žilo, sú veľmi zaujímavé, o čom svedčí práve aj tento rozhovor, ktorý ste mali možnosť vypočuť si.